Vaše oči prezrádzajú, že tento školský deň je pre vás najkrajší a že ste ho túžobne očakávali. Na 2 mesiace sa zastaví kolotoč školských povinností a vy si budete žiť bezstarostne, žiadne rané vstávanie, žiadne napomínanie za neplnenie školských povinností, len sladké leňošenie a nič nerobenie. Aký by to bol záver školského roka, keby sme zabudli na ocenenie žiaka školy? Pre školský rok 2012-2013 si toto ocenenie právom zaslúži žiak 8. ročníka Michal Fusatý. Miško, blahoželáme. Zorne reprezentovať jak školu, tak celý mikroregión. Ďakujeme pekne, nech sa páči. Želám vám, aby ste s vysvedčením boli všetci spokojní, aby ste s radosťou išli domov, aby ste sa domov nebáli prísť, že bude Bilágoš, Adam nie. Neučíte sa pre známky, učíte sa pre seba. A nezabudnite, náš školský kolotoč sa opäť spúšťa 2. septembra 2013 o 8:00. Nezabudnite naň nasadnúť. Mamou bola pani učiteľka Bieliková, ktorá to nezdala a vydržala to až do konca. Vám, pani učiteľky, patrí jedno veľké ďakujem. Ostatným učiteľom taktiež patrí naša vďaka. Takisto ste nás vzdelávali a vychovávali. Jediné, čo mal, som bol detský plán, dokázať všetkým, že na to mám. A s úsmevom na perách, dnes užívam si to. Častokrát po nocách sám doma zavretý notebook. Na veky premieňam členky medzi nimi kravety a presviečam o svojej pravde práve tých, ktorí nechcú veriť, že to fakt za to stojí, že